začíname náš teplý blok. Teplý blok? A Jozefom, všetci teplí kamaráti, čo pozerajú, vítame vás. A ideme na cestu. A ideme, a kde ideme? Red Rock. Neviem, červené vodopády. Ktorá tu idú. Toto je koncept. Mám tak na piču späťaky. Nevidím nič, vidím si na ruky. Aké mám bicepsy. Nice scenery. I would say so myself. To sa môže dobre bývať, dobre, cesty tu majú do piči, nie rozjebané na Slovensku. Ver. Podívaj sa sem, Karle, a dívaj sa na to, Karle. To je neuveriteľné, to je neskutočné. Neuveriteľné, to je šialené. Wow. Ja krúžim ulicou, medzi psov a nemôžem dostať huligánu. Do rybákov. Tak ideme na ceste do Sulphur Vents a ideme sami, lebo naši noví včera nájdení kamaráti sa na nás úplne vykašľali. Vykašľali. A nechávam to PG-13, lebo teplé deti to pozerajú. Hlavne, že všetko je neskutočné a že pôjdu s nami. A náš americký kamarát, sme zabudli dodať, že je z Ameriky, je americký. A nie sú tu Nemci, to je hlavne. A nie sú tu Nemci. Nie sú tu Nemci. Nie. There are landslides sú tu. Zosuvy pôdy, Jozef. Odsuvy pôdy. Po slovensky. Á, pozri sa tam, vidíš? A vieš čo bude landslide? Trumpov win 2024. Pozri, aká... Trevor James. Vieš čo, v každom šote bude vidieť tvoju helmu. Áno. Vodopád. Takže takto sa tu karuje v tejto krajine. Toto je ono, hej? Toto je to, čo robia tí vlogery. Náš teplý vlog s Jozefom. Jo, máme jedného viewera, nejakého teploša. Jak sa volá, ja neviem. Jonáš, Tomáš, Lukáš. To je venované jemu. Man at work, how dare they? To čo je? Did they just assume their gender? Není gay friendly. To je tá síra. Super. Oni tu makajú a dýchajú síru celý deň. To znie dobre. Nemajú ani žiadne masky, dúfam. Majú palaklávy všelijaké. To je ono, páni. To je vončo. Tak len tak. Jonáš, Tomáš. Smrdí tá síra jak hovado. Keď sa vyse. Také fajca. Takže pokračujeme v našom teplom vlogu s Jozefom. Yes. Je tu teplo. Je tu teplo. Presne tak. To není ten vodopád. In my jungle. Myslíš si, že tam budú raz hryby? A mám ponožky a šuchačky. Teda. To ne. Sandále. To není on. To není ten vodopád. No počkať. Budú tu hryby? Alebo nebudú tu hryby? Alebo voľaké hady ma dojebu. A tam hore voľak dobýva. Marek v džungli. Neviem čo teraz. Či tam mám ísť alebo nie, keďže tam to vyzerá, že tam voľak dobýva. Jozef, takže toto je ten vodopád? Toto je on? To je on. Našli sme ten vodopád. To je on. To je on. Trocha modrý. A prší. Trocha teplý. Áno, teplý. Teplý vodopád. Červený. Presne tak, vodopády môžu byť aj červenej farby. Treba byť inkluzívny, Jozef. No alebo sa identifikuje ako červený. Kurva, ale prší. Že vraj tu padajú kamene. Dúfam, že mi nepadne jeden na hlavu. A ide aj Jozef. No dobre, prší, ideme preč. Alebo ja neviem, ideme sa schovať. Takže náš teplý vlog už nie je taký teplý. Lebo čo? Stala sa tragédia. Konflikt. Náš prvý konflikt. Prší.
Áno. Tu je ďalší vodopád. Tam si ulica chilluje vo vode. No, tak asi počkáme a uvidíme, no. Alebo máme prší plášťa, môžeme to skúsiť. Mimochodom, hríby tam nerastú, bol som sa pozrieť, nerastú. Nie. Teraz je ten vlog extra teplý. Asi vidíte prečo. Ďalší vlog už nie, nebude, ďakujem. Nebude? No tento je extra teplý, lebo sme sa dostali do... Čo to je toto? Teplé... Čo to je? Proste geotermálne teplé vody, veci v džungli. Vedy. Vygooglite si to, ne? Vygooglite si to, áno. Proste teplá voda, do piče. Čo vám to máme vysvetľovať? Tak, tu je teplá. Teplá voda. Jozef si ide namočiť vajca. Ide si spraviť vajca na meko. Ešte nám je prší. To je extra service, preto máte. Extra content. Extra. Ale teba chce vidieť, čiže ukáž nám Jonáša. Nebudem ti ukázať môjho Jonáša na video. To potom večer. Joj. Takže, čo? No, prší nám. A hore nad týmto je druhý bazén, kde tá voda je 2 metre hlboká. Ale je ten bazén je chladnejší. Chladnejší. No to je lepšie, to je jak doma, keď si napustíš vaňu. Proste... Len je to... Je to super. Je to ozaj jak doma vo vani. Len to je v džungli. S bažekom. A prší nám tu do toho teplej vody. Teplý vlog. Pane, že my spravíme trend. Teraz každý bude robiť teplé vlogy. Nie. Už sa dneska neukazuje. Ach, jaj. To by bolo už moc teplé. To je na OnlyFans. Musí nám najprv ich mamina odomknúť. No. Jej OnlyFans. 99. A potom my im dáme náš OnlyFans. Za 4,99 iba. Extra content. Extra content. Takže ideme ďalej. Sme vymočení. Ideme do čo? Ideme na punčak. Na punčak. Ideme na punčak. Alebo jak sa to volá? Punkak, nejaký punčak. Neviem. Ideme na punčak. A na pumpu. Bye bye. Stále to sme došli. A ideme. Do pekla. Smrdí to jak moje ponožky. Jak randomne zastavuje kvôli vodopádu. Oh my god, to je on? To je vodopád. Zadarmo. The jungle, the mighty jungle. Marek sleeps tonight. Tu sme už boli minule. Našli sme veľmi scénickú lokáciu. Vedľa cesty hneď. A strieľa sa tu. A zas tu volá, kto strieľa. Niekto kosí trávu, lebo why not. A keby si chcete kúpiť domec, pozemok, koľko? 2 km? 2300 metrov štvorcových. Tak môžete tam hneď. Another scenic view. Čo nespravíme pre našich divákov. A kamarátov. A kamarátov. Chuligánov. Darebákov. Ešte to som nehal nemal obeť, aspoň to nemali. A on tu býval, nie? Aha, Barangay Balili. Balili. Poviem, že Balili. Čo poviem, ne? Tak poviem, že Že poviem Gagels. Čo poviem rovno, že Gagels. Nie som kokot. For sale. Ale kupujte ľudia, Kupujte tu kupujte. pozemky. Ale nemôžete, lebo... No, No nemôžete. a Buko, všade tu je Buko do piče. A na Boracay 250. To sú len rastú peniaze na stromoch.
No, literally. A nám hovorili, že nerastú peniaze na stromoch. Tu rastú peniaze na stromoch. Banány. A actually ten vzduch je po piči. POV. Breathing air. Duma get the air. Deeper into the jungle with Joseph and Mark. What will they do next? Teplý vlog. Find out in the next episode. Of teplý vlog. Teplý vlog. Yes. I mean, there's a bridge. Are you prepared for the bridge? To je šialené. To je úplne šialené. Šašovia si tu sušia šaty. Yes. No to bol ten most, to bolo ono. To bolo ono. Sme došli na koniec cesty. A teraz čo? Vstúpim si? No ja neviem. Iba je to tam čeknúť, jak? Či to tam je celé také, alebo je tam niekde betónová cesta. No toto vyzerá fakt zle. Že Marek zistil, že ide tady ešte iná cesta. Musíme ísť tam, kde tam ten debil na tom aute išiel cesto. No lebo ukážem, ako... Tu cesta končí. No, ďalej sa nedostaneme. Ale... Kuja ide. Aha. You can go there? Yeah? Damn, okay. Alright. Tak ale on tu býva. To dosť okolo. Napíšte do komentárov, čo by sme mali spraviť. Áno, budem tu čakať dotedy. Čo by ste vy spravili v tejto situácii? Je Marek pusy, alebo... Chcem rozjebať skúter, ktorý mám len požičaný? Alebo jako? Čo by ti na toto duša napovedala, keby takto ideš s ňou? Jakého? Nikto mi nič nebude, my sme tu neni. My sme tu neni. Pozrite sa na tie ohromné cesty. To nás vykotilo už 3 razy, ale stretli sme lokálnych ľudí a hovorili nám, že pohode. Že pohode, že pohode cesta. Že pohode, že hovorili, že po diaľnici chodia tam. Že na tvoj bike, že pohode. Že National Highway. Tak ja neviem. Toto neviem, či... No. Tak ideme. A furt si musím vystúpovať, lebo sa tu dejú veci. V tejto republike. A mali sme ísť cez nejaký highway. Apparently. Tuto mi, na mapách mi ukazuje, že tu je odbočka doprava. Tu. Tam mal, nejak mal kravu volať kto. Vyschnutú. Nevadí. Ideme ďalej. Ideme ďalej, no. Prosím vás, tu má vilu teraz. Úplne, že stredia. To není Bahaj, Kubo. A teta tam je nejaká, čiže... Aha, pozri sa, aj oplotené to tu majú všetko. Je to takýto barák. Je tam nejaká teta dole? No, aj s deckom. Už zalezli. A ďalšie decko. Pozri sa, Že tu na strede ničoho, tu chalani majú vilu. No a jak sa sem dostanú, ty kokos? Čo majú, helikoptéru? Jak to tu postavili, chalani? Ja neviem. Ale chcel by som, závidím. Takže to je zatiaľ najlepšia cesta. Závidím, a už skončila najlepšia cesta. Čo to je? Cukrová trskina? Obliž to, Jozef. No, neviem. Povedia nám v komentároch, určite nejakí experti. Tu ak vidíte, tak treba voliť hento ulica Nilo Barandok. Barandok. To musíte voliť. Kancelár. No a tam už by mala byť tá diaľnica. Voláte. Ideme, hľadáme diaľnicu. To je odbočka. No a to jebem. Teda doľava, odbočte vľavo. To vlakom no. Prídem domov. Tu Google mapy boli, alebo? A tam je cesta. To sú české mapy, či? Áno, mapy.cz. Mapy.cz. Robíme reklamu pre mapy.cz. Nerobíme, lebo už si spoplatnili, neviem to či. Čo sme našli? Cestu sme našli. To je tá diaľnica. A medzinárodná diaľnica. Highway Skyway. To je čo? Ďalší most. Most, no to je veľký most, ale to stával Jonáš. V 50 rokoch ešte bola kedy. Ne, to stával Milo. Milo! Voľte Mila. Tu by sme vyšli, kebyže... Ideme rovno.
Už ideme tou cestou krásnou. No. Neviem, no. No, že sme išli naokolo radšej. Ešte sme išli naokolo. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ale nie, teraz sme našli power lines. A tam deti na strome sa hompalajú. A deti na strome sa hompajú. To asi vidieť na GoPro. That's not epic, but I don't know. Hello. Dobre si, že tí decka tu potom chodia do tých škôl, čo sú úplne náhodne niekde v džungli, nejaká úplná, že chajdát. Takže na motorke oni chodia, aj deti tu majú piči. Tam sa robí nejaký construction, ale asi sa na to vykašľali dneska. Jebu na to, je sobota, si na pivo. Na sabon. PG-13 sa mi PG-13. A končí cesta. Zás tu kurva končí cesta, v tejto vyjebanej republike. Končí cesta. Prosím. No píče. Tam je hora, na ktorú by sme mohli ísť. Tam. Yes. Ale trvá tam výstup, tam trvá jeden deň. Prespáva sa tam niekde v stanoch, nám hovorili. A sú tam také tie sírové, čo sú to? Vents proste. Je tá síra a tie, no proste, Komíny. Čo to je? Komíny? Komíny. Ja neviem. Také niečo, proste sírové one, tam síra zo zeme tam vyhoňduje. Ale my na to nemáme. Sírové, Nemáme na to čas. Lebo my sa jebeme na punčak, hen tam. A Boh vie, kde to ide. Ešte máme pred sebou kilometr. A nevieme, či sa vôbec vrátime. No dúfam. Z tejto cesty. Travička. No, krásny výhľad. To je ono. sa tu dá aj kempovať. To je ono. A niekto tu má zase vilu postavenú. Beautiful. Myslím, ja tej motorke trocha nech sa ochladí. Áno. Ideme Tesco, hľadáme Tesco inak. No. A punčaky. Yes. Lovely time. Čo som zvedavý, ako sa dostaneme naspäť. Skočíme. Hen tam je Sebu. A hen tam je niekde Moabol a na druhej strane je Oslob. Oslob. A hen tam je ten ostrov, tam v diaľke. Že Sebu City? Asi nie. Sebu City je na druhej strane toho ostrova. Yes. A my sme boli vtedy hen tam v tých kopcoch. Hore. Mm. A videli sme tieto kopce stade. Takže sme teraz na druhom kopci. No. Na druhom islande. Yes. Wow. Keby tu je náš teplý kamarát, tak by sme sa tu s ním odfotili, ale bohužiaľ. Marek už je prichystaný na fotku. Ja som už prichystaný. A už... Ja som hovoril tebe aj dole helmu. Neviem, čo na to povedia naše dušany, ale... Teplý som aj ja do piče. Celý spotený Jonáš Tomáš. Tomu ver. Pozri sa do kamery, nech máme. Za chvíľu už budú 4 hodiny, keď už tu bude 5. O 5 tu už je tma, musíme ísť domov. Musíme ísť domov, lebo nás tu zjedia kikimori. Peace. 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 Peace be upon you. Salam aleikum. Salam aleikum, bro. Aleikum salam. Takže. Tepla do zimy. Tepla do zimy. Vrátili sme sa úspešne z toho pojebaného kopca, z Punčáku. Punčák. A teraz už to nebude teplý vlog, už je to studený vlog, lebo táto voda je tak skurvene studená, že musíme premenovať tento vlog. Bohužiaľ. Studený vlog je to teraz. Sorry naši kamoši. Kamoši zo Slovenska. Fanúšikovia. Áno. Follow. Jako táto... To nie je ono do piče, už som zvyknutý na tú hladovú vodu. Ale je fakt ľadová, akože toto tu priteká čerstvo z hôr a je mega studená. Je tu 17 bazénov či koľko takýchto. Ukáž nám to. Čo ti mám ukázať? Jak si mám namočiť Dušana? Áno, si Dušana. Poriadno. Yeah boy. Ináč to pivo je teplé, asi tak, teda studené, jak tá voda. Na zdravie.